Niekoľko desiatok študentov spolu s pedagógmi zo Strednej odbornej školy dopravy a služieb v Holíči sa v stredu 24. januára zišlo na medzinárodnom online meetingu venovanému problémom klimatických zmien. Študentom prednášal Nor Ronny Nymark Johannessen, učiteľ zo spojenej školy v meste Ferde. Spolupracujem práve s norskou školou, s norským našim partnerom, ktorý nám tiež odozdáva svoje vedomosti, svoje skúsenosti nám aj žiakom v oblasti tých klimatických zmien. Pre žiakov je to teda veľký prínos, že počujú aj anglický jazyk. Related to any climate changes, at least in Norway, we've had several issues with the weather the last couple of months. Takže tento projekt, nazývame ho SK Klíma, to je medzinárodný projekt, ktorý sme dostali pred 2 rokmi v rámci norských fondov, je financovaný z norských fondov a zo štátneho rozpočtu a je zameraný na vlastne zvyšovanie povedomia o tých klimatických zmenách, ktoré sa u nás dejú medzi žiakmi aj medzi verejnosťou a plus aj snaha je tam o zmierňovanie tých dopadov, tých klimatických zmien. Takže aj naša škola robí vlastne 2 okruhy takých opatrení, aktivít v rámci toho projektu. Na jednej strane robíme napríklad opatrenia, ktoré zmierňujú tie dopady klimatické. Vymieňame asfaltové povrchy na parkovisku za nejaké polopriepustné, zatrávnené povrchy, alebo priestory, kde je veľmi vysušované na južnej strane, kde je veľmi sucho, nahrádzame trávnaté povrchy za nejaké pôdopokrivné, ktoré udržia vlhkosť, sú krásne zelené. To je v tej jednej oblasti tých technických opatrení. A na druhej strane sa snažíme aj medzi žiakmi zvyšovať povedomie oblasti tých zmien klimatických, a aby aj to ich správanie bolo trošku šetrnejšie, zodpovednejšie. Po prednáške zodpovedal Ronny Johannessen aj na niekoľko otázok. Online meeting, rovnako ako aj ďalšie environmentálne aktivity, sú súčasťou ekologického vzdelávania študentov na škole. Tí sa nielen naučia teoretické poznatky o problematike životného prostredia, ale aj praktickými činnosťami sa ho snažia chrániť a zveľaďovať. Naši žiaci sa spolu podieľajú na tvorbe vlastne vzdelávacieho procesu na predmete ekológia. Nie len, že teda počúvajú a učia sa, ale aj vyrábajú rôzne pomôcky, učebné pomôcky to nazvem. Napríklad, ja neviem, hmyzie domčeky alebo rôzne edukačné vzdelávacie domčeky. A tým sa snažíme zvyšovať to povedomie a ten ich prístup zodpovednejší k tej klíme a k tomu životnému prostrediu. Oblasť životného prostredia nie je jediná, ktorou sa chce škola v pozitívnom svetle prezentovať. Na študentov aj pedagógov čakajú ďalšie významné projekty a výzvy. Sa nám podarilo tento školský rok vytvoriť aj teda pozíciu, že projektový manažer, čiže sa viacej zameriavame na tie projektovú činnosť aj v rámci eurofondov, takže ak bude tá možnosť a bude nejaká ponuka výzva, tak určite sa do toho zapojíme, keďže sme teda podporujeme tú projektovú činnosť školy.